Čím nižšia tolerancia na oxid uhličitý, tým skôr mozog spustí poplach. A to sa nedá len tak prekrútiť pozitívnym myslením a la. Predstav si dvoch ľudí v rovnakej situácii. Deadline, tlak, veľké rozhodnutie. Ten prvý dýcha pokojne. Robí veci krok za krokom. Zatiaľ čo ten druhý dýcha rýchlo, chaotický stres, stiahne ramena, zúži sa úplne a snaží sa niečo spraviť. Avšak rozdiel nie je v tom, kto je silnejší, ale v tom, kto má akú toleranciu na oxid uhličitý, kto ako dokáže zvládať stres a pracovať s ním. A hlavne, kto ako dokáže aplikovať dých a stres. Ak tvoj mozog pri malej maličkatej nepohode začne kričať a panikáriť, sa blíži apokalypsa, vyhlási stav ohrozenia a vypne ti normálne, jednoduché premýšľanie s chladnou hlavou. Tak možno nepotrebuješ mentálneho trénera, ale skôr potrebuješ spomaliť a pracovať so svojím dýchom. Prahová hodnota tolerancie na oxid uhličitý rozhoduje to, že či ťa systém odhlási, alebo ťa nechá online a môžeš pokračovať ďalej. Začni denne alebo viackrát do dňa, plus minus po 5 minútach, jemným funkčným dýchaním. To znamená, jemne dýcháš, spravíš jemný výdych, držíš pár sekúnd, 2 sekundy, 2-3 sekundy a znova nádych nosom. Potom zase chvíľku dýcháš nosom a znova jemný výdych, 2-3 sekundy zadržíš a znova nádych nosom. Potom znova 2-3 nádychy normálne, výdych, jemne zadržíš 2-3 sekundy a znova nádych nosom. Toto môže robiť 5 minút v kuse. Krátke, jemné zádrže. Nič stresujúce. Čiže ešte raz, normálne dýcháš, jemný výdych, zadržíš 2-3 sekundy, nádych nosom, 2-3 nádychy, zase výdych, držíš 2-3 sekundy, nádych nosom, 2-3 nádychy, výdychy a takto dookola 5 minút. Viackrát do dňa. Týmto automaticky začneš prekalibrovávať svoju toleranciu na oxid uhličitý. Ak máš nejakého kamaráta, ktorý začne panikáriť, hoci objektívne zvládajú horšie veci, pošli mu to a určite mu to pomôže. A určite to pomôže aj tebe.